Čaute ľudia, síce niektorí z vás ma prosili, aby som nenatáčal, ale rozhodol som sa, že natočím taký vtipný špeciál. Pokiaľ sa mi nejako podarí uchytiť mobil a nejakou rukou dojsť až sem, kde sa mi bugujú creepery a muchokrávky, toto ukážem. Počkajte. Takto nejako. A tu dole je páčka. Pomaly k nej pôjdeme, lebo tu mám lagy. A mám oznam. Tak čo poviete, stlačím tú páčku alebo nie? Stlačím. Čo sa stane? Toto sa stane. Sa začnú bugovať ešte viac. Ešte aj creepery tu zostali. A máme neobmedzený zdroj jedla. Keby ste chceli, aby som to spravil zase, tak tak mi dajte like a nejaký koment, že s čím by som to mohol spraviť. Dokonca aj s kamarátom anglicky mohol by som. Takže čau.